Dianka, spasajíš v posteli? Ve to vôbec netruší. Aha, sušienky. Dávam si pozor. Ja som na svojej polke, hej? No. To si hovorila aj minule a zobudil som sa so zapichnutým čipsom v zadku. No, ale aspoň veľa nepriberieš, keď polovica aj tak skončí v posteli. Aha. No, vidíte, prázdne. Už hej.